Cesta, na ktorej sa pošliapavajú slobody občanov s ich vlastným súhlasom, vedie len jedným smerom. Zdá sa, že ste na to začali zabúdať. A kto si nepamätá svoju minulosť, je odsúdený prežiť ju znova. Preto vám pripomeniem posledný bod tejto cesty, na ktorej ľudstvo teraz stojí, a hĺbku priepasti, do ktorej ho tlačia antikultisti a skrytá tretia sila, ktorá za nimi stojí. Istý muž raz s desivou predvídavosťou povedal, že tam, kde sa pália knihy, budú sa páliť aj ľudia. A už po krátkom čase celé ľudstvo videlo, ako sa táto predpoveď, ktorá bola vlastne len logickou úvahou, naplnila v hrôzach, ktoré so sebou priniesol nacizmus. V tom čase si občania Nemecka ani nestihli uvedomiť, že nacistická strana sa z marginálnych ľudí stala vedúcou politickou silou krajiny, ktorá priniesla teror a genocídu.